Zora Jesenská, osobnosť kultúry, popredná slovenská prekladateľka, intelektuálka, redaktorka a živeniarka. Narodila sa v Martine. Jej publikačná činnosť bola zameraná na politiku, literatúru i výtvarné umenie. Bravúrne ovládala 6 jazykov a venovala sa umeleckým prekladom ruskej, anglickej, českej, francúzskej a nemeckej literatúry. Zomrela 21. decembra 1972 a 28. decembra sa konal jej pohreb. A presne 50 rokov od jej pohrebu si Zoru Jesenskú pripomenuli na Národnom cintoríne v Martine živeniari a časť kultúrnej obce mesta Martin. Bol to pohreb, ktorý vstúpil do dejín nielen tohto mesta, ale aj do dejín slovenskej kultúry ako niečo, na čo sa nedá nejako zabudnúť a zároveň ako memento. Čo to spôsobí, keď štátna moc zneužije svoje funkcie, zneužije svoj aparát, svoj systém na to, aby znemožnila vzdanie poslednej úcty významnej osobnosti slovenskej dejiny. Zora Jesenská sa stala pre komunistický režim nepohodlnou. Po Pražskej jari v roku 1968, kedy odsúdila okupáciu sovietských vojsk, bola prenasledovaná a vymazaná z kultúrneho života. V deň jej pohrebu zabránila štátna moc všetkým, aby sa s ňou naposledy rozlúčili. K tomuto sa znížil vtedajší totalitný režim, ktorý nebral ohľady na nikoho, na nič. Mesto Martin hermeticky uzavrel. Poslal policajtov, vojakov, eštebákov, vrtuľníky a robil všetko preto, aby pohreb Zory Jesenskej, medzinárodne uznávanej osobnosti európskeho formátu minimálne, nebol dôsledným aktom. Významná prekladateľka prispela k rozvoju slovenskej kultúry a spoločnosti a vychovala celú generáciu slovenských prekladateľov. A práve jej život si akoby osvojila rodina Benčíkovcov a zrežírovala inscenáciu s názvom Jednoducho Zora. Pre mňa Zora Jesenská bola od zhruba mojich 10-11 rokov niečo, čo je údajne najkvalitnejšie a najlepšie, lebo môj ocinko mi dal takú radu, že ak chceš čítať dobré preklady, tak sa vždy pozri, či je tam napísané Zora Jesenská. To bola geniálna tvorkyňa všetkého, čo robila, čo jej prišlo pod ruku a bojovala prosto za nás, za všetkých, za tú slobodu a so zlom a to je neskutočné. A teda pre mňa je to hrdinka. To bola nesmierne vzdelaná žena, vynikajúca hudobníčka, ale samozrejme, čím prerazila, tak to je to prekladateľstvo a literatúra. Nakoniec tie gény v tej rodine sa nezapreli ani u nej a jej preklady sú ešte stále v knižkách a sú veľmi vysoko hodnotené. Viac o divadelnej hre vám, milí diváci, prezradíme v nasledujúcom spravodajstve.